Čaute ľudia, volám sa Illutrain. Dneska som sa obliekol ako Batman. Takže ľudia, to čo bol? Keď si dám toto čapku alebo kapucňu, tak budem vyzerať, jak Ježi Baba vyzeral, pánočo. Ja nedám. Takže ľudia, budeme hrať hru, ktorá sa volá Dead by Daylight. Budeme hrať zabijak, ktorý bude Ghostface. Je to film, viete, film, že horor sa volá Vreskot. Videli ste už tento film. Takže ideme hrať ľudia tento hru, takže dajte like a odber, uvidíte ľudia, jak budem hrať. Ideme na to ľudia, ale musíme čakať. Už bude o chvíľu start. Takže máme tu Ghostface. 4 Survivor. Baterku má, flashlight. A ja mám tento, Frankly Demise, je to dobré perk, ľudia. Joj. A ja chcem, aby bol najlepší mapu. A nechcem, aby bol najhoršia mapa. Dobre? No. No. Trochu dosť dobrá mapa. Takže máme Little Pursuer. A vidím ľudia. Stlačíme Stealth Mode. A máme bez ľudia Ghostface. Si išiel tam. Ja vidím ťa. Som stal. Ona nie trochu pozerala. To je Sable, nie? Kde je ona? Tam nie? Či kde? Išla preč. Ideme tam na generátor. Poď tu! Tu máš. Kde utekáš? Tu máš. Rýchlo rozbijem paletu. Idem rozbiť generátor. Kde ste, ty zasa? Ja ťa vidím. Ja ťa vidím. Prečo si všade? No poď tu. Poď tu. Všetci sú tu ľudia. Páni Bože. Dobre, že mi robíš týpek. Ona tam furt kričí, ja už mám nervy. Idem dať do hug. Všetci sú tam ľudia, survivors. Rýchlo daj hug. To čo bol? Joj, vidím tam krv. Dobre, ideme tam. Sakra, nerob. Prečo mne robíš baterku? Ja ťa bijem. Dobre, krič. Sakra. No, dobre, rob. Keď som dal Lightborn, je to už dobre. Takže, kde si? Ty kunda. Ja ťa nemôžem hovať. Dobre. Rob. No, ja nemôžem zabiť. Čo, ona má Windows Purity? No, však bež. Dobre, skákaj do okna. Dobre, nejdem za tebou. Idem tam. Dobre, že mi pozeráš, ale keď mi nedáš pokoj. Robíš generátor, nie? A ona, ty! Poď tu! Koľko sú tu survivors, sakra. Rozbúrim. To čo bol? Ťa vidím. Tu máš. Prečo mi nerobíš týpek? Povedz mi. Daj do huk. Generátor by nebol už. Dobre. To čo je, ľudia? Ideme zase tam. Neviem, či tam nie je William. Počkaj. No je nikto tam. Robíme stealth mode a ideme tento dom. Tam či nebude survivors, ľudia. Aby keď bude, tak to bude najhoršie. Nie je tam. Kde on ešte? Tam. Dobre, že čakáš na paletu a len pozeráš. Vidíte ľudia, čo budú robiť. Tu máš jumpscare. Kde ideš? Kámo, povedz mi. No povedz. Skákaj do okna. A si veľmi múdry. Si veľmi múdry. Dobre, Ty všade, ty
Sakra. Ty prídeš tu, nie? Dáme. Kde je ona? Ja nevidím. Dobre, ja ťa vidím. Nerob generátor. Tu máš. Dobre. Krič. Dobre, skakaj do okna. Dobre. Už zomreš, nie? Rýchlo. Zakra. Už mám nervy. Poď tu. Tu máš. Joj, to čo je? Vypadni. Ty nebudeš tu. Koľko sú tu 5 characters? Tu máš. Koľko sú tu, kamošek? Vypadni, prosím. Páni Bože, koľko sú tu survivors? Sakra. Ona tento kurva je všade. Prosím, vypadni. Dobre, všetci majú finesse, tento perk. Ja som rýchlo už trochu. Tu máš. No stojí, prosím. Vypadni, vypadni. Tu máš. Ty čo bol, ľudia? Ešte kto tam? Už nikto. Dobre. To čo bol? Ten robí generátor. To čo bol, ľudia? To čo bol? Zoberiem ťa. Zdržuj, prosím. No. Vstaň. Aby vás nevidel. Musím tak robiť crouch, aby vás nevidel. Ona tam nie. Nikto tam. Tak kde sú ľudia? Aby som spadol na stolíčku, ľudia. Ja nevidím nič. Ja už vidím. Ja viem, že už zachrániš. Rob heal. Rob heal. Poď tu. Si mne videla, nie? Dobre, idem za tebou. Ty si zobral na baterku, nie? Flashlight. Tu máš. Dobre, si robil T-bag. Tu. Zase zobral baterku, že presne zober ten tým flashlight, prosím. A jaká je rýchlo. Dobre, si robil Dead Hard. Do okna, prosím. Tu máš. To piči, čo bol. Joj. Už budem mať 4 killy. Značku, či čo za sračku. Dáme to choď. Dobre, krič, koľko chceš. Idem tam. A kde ona, ten? Kde sú? Ja ťa vidím, Sable, prosím. Ja viem, že robíš generátor. Tak robiť. Tu máš! Dobre? Tu máš. Rozbijte tu dole. Joj. Nie je tam? Nie je tam. Dobre. Kde sú? Ešte. Ona len tu? On je tu? Dobre. Ja mám tento perk, že vidíte tento perk. Stal ho a ideme zabiť. Ja ťa vidím. Nážu si utekala, keď si chcela zobrať veci. Počkaj. Tu máš. Jumpscare, nie? No rob paletu, rob paletu, prosím. Nie, nejdem. Skakaj, dobre. Si múdra. No to paletu.
Kto kričí, kamo? To len ty? Tak. Dobre? Rob flashlight. No čo nerobíš? No, čo? Dáme do hok. Dostali sme trofej Deadly Obsession. Ja nevidím vôbec. Tu máš. Čo? Zakra. Tu máš. Utiekaj, ja viem, že už budeš vyhrať. Ja chcem robiť mori. No je tam, ťa vidím. No a čo teraz? Tu máš. Čo bol? Ty budeš mne zabiť, nie? Už som ťa zabil. Tu máš. Joj, to čo bol? Fotíme sa. No. Štyri kily máme. Vyhrali sme to. Ľudia, toto je pre všetko tento video, takže dajte like. Dlho sme hrali tento hru. Takže ľudia, dajte like a majte sa ľudia.